rámec. Tu nás sa naozaj rodila industriálna kultúra sveta, keď sa tak dá povedať. No a stále to tak nejako ako obchádzame a si to nepriznávame, tak aby sme tie ostatky, ktoré ešte sú, aby sa teda dostali pod ochranu, tak toto sa pripravuje a už dúfam, že tohto roku to pamiatkovému úradu odovzdáme. To bola jedna časť, kde sa takýmto spôsobom, vidíte, dokumentovali tie kusy, ktoré sme kdekoľvek našli. Jasne, že využívali sme k tomu znalcov lokálnych, čo znamená v prvom rade pán inžinier Gender a pán Žufa. Ešte nám pomáhal pán architekt Husák, ktorý sa dlhoročne venoval problematike priemyselného dedičstva, najmä Banskobystrického mediárskeho podniku, a teda tieto veci sme s nimi nielenže konzultovali, ale oni naozaj ako experti nám radili.